Dobre, tak nahrávam zase video, nebudem sa rozčulovať. Toto je spálňa. Toto doteraz absolútne pohode išlo hore. To je tá uchytka. Neviem prečo sa tu dá špoťalto. Nejak sa to premontovalo. Čiže toto... Aha, toto, že tu takto sa zadrháva. Dobre, budíš. Akože, nekomentujem. Toto, že sa takto... pretáča. To tiež není v poriadku. Dobre. No to teraz to až chytilo až na nejaký druhý pokus, čiže z nejakého dôvodu toto ide len potiaľto, ináč to išlo hore. No toto je v pohode. Toto je kuchyňa. Toto ide len po... Áno, toto je jediné, čo ide normálne v kuchyni. Táto roletka. Má toto tu, čiže dole ide. A išla tá roletka. Normálne ako táto. Išla, nič sme s ňou robili. Takto sme len ťahali. Takže... A teraz sa preseká, čiže ona v podstate... Nejde vôbec vyťahnuť hore, lebo už je tu toto a nie som ja technik, tak si to nebudem. Išlo to normálne ako toto, ide normálne, išlo aj toto, zrazu to nejde a nebudem ja riešiť, že ja si tu mám niečo robiť, lebo to proste nejde, keďže to normálne išlo. Ja sa s tým nebudem jebať. Toto je decka. Tak toto musíme mať, jak nejakí cigáni, aby tu mali vôbec mal svetlo, hej. Toto proste, zase si môžete strčiť niekde svoje, že ja tu si mám robiť, akože normálne sa to sťahovalo, vyťahovalo, hej, normálne. Čiže, akože nemám slov. Záchod to... No a to sme sa tuším aj vykašľali, že to tak drhne. Tento zvuk, to sme tuším, to som vám už nahrával v minulom videu, ale akože zadrháva to, alebo respektíve má takýto zvuk zaujímavý, ale ide to, ale tak toto nepoužívame. Vaša hanba, že ste toto neporiešili a pritom som vám to nahrával, ale budíš. No v podstate toto ani neviem, toto ani nepoužívame. Priznám sa, ani neviem, či vôbec ide. Wow, táto ide normálne. To už je druhá. Áno, druhá. A táto. Táto. Wow, tretia! Takže máte nahrané, ktoré sú dobre?